Rodiny Nogostov. Musíš to okomentovať, Mima, nič sa nedá robiť. No, poďte, nájdete si každý svoje miesto, zasadací poriadok nemáme. Kto nechce sadne. Oni to majú najďalej, ne? Ja by som mala rozpočet, ja som najďalej. Ja som... No, asi. Oni sú to ešte tie deti není, takže potom si to posúvame do poháre, no. A potom ešte, keby náhodou niekto došiel, čo nie je problém, dobre. Kľudne, poďte si sadnúť, kľudne, poďte, nech sa všetci. Nie, v poriadku však. Vás skočím. To je čo? Pozri sa, tuto čo máme, hej? To je krása. Ahoj, Kveť. Čau. Ja idem takto, lebo Petra musím ísť predstaviť. Dobrý deň. Ja som Silvia. Áno, Evina. A vy ste pani majiteľka. Ja Jana. Ja sa tiež musím predstavovať. Eva, Miro, Marek, Naďa. Ja ešte pôjdem stávať a rozprávať, lebo toto áno, ja som Takže oni teraz dojdú všetci 4 a dokopy. A ešte len teraz si doviezol Naďu? Ja som ich teraz nevolala ešte. Ja som povinka. Silvia, ty máš na tepu terku? Čo hovoríš na futbal? Normálne to boli aktérmi a nezdali hľadisku Češi. Vôbec si nikto nevie. Medzi sebou česká hymna, až sme spievali, slovenská hymna. Vychodzívame v Javorine, za starou ktorou, tam býva ľudí na Silvestri, Moravákov a